Zdravím všetkých u nového videjka. Tentokrát sme opäť vo Vysokých Tatrách a ideme sa pozrieť na fotopase, ktoré sme tu nechali pred vyše mesiacom. Dnes máme, tu môžete vidieť 23.4. Fotopasce sme tu nechávali 12.3. A sám som zvedavý, či tie fotopasce tu budú. Trochu podmienky sa nám zmenili, keď môžete vidieť. Akurát tu začínajú kvitnúť ešte len krokusky, ale už sneh ešte vidno na pár miestach. Tam vám napríklad prepnem, alebo aj tu na vyššie. Už sme nedaleko fotopasce. Máme tu na večer, takže dosť aj také dangerous podmienky, lebo tie medvede tu chodia väčšinou ráno a večer. Tak, takže tu vám ešte prepnem, že môžete vidieť, že tu ešte normálne sú ešte také fľaky snehu. Tam hore už je ten medvedí strom a už vidím aj fotopascu. Takže ostala tu, medveď ju nezožral. Takže tam je fotopasca. Otvoríme si ju. Pridrž ju, ona sa bude povoľovať. A tu ju tak daj ruku. Tak zapneme do testovacieho módu. Batéria je nabitá na plno. Po 2 mesiacoch celkom dobre sa pozrieme, že či tu na niečo bolo. A máme 29 videí. Nejaký človek tu bol. Tu už je medveď. Môžete vidieť. A tam je pri strome, môžeme to pustiť. Nech si zaostriť, ale tam našu čmucha a veľký samec. Tak ideme to stiahnuť, stiahnem si to na mobil, vymažeme kartu a môžem vám zostrihať potom nejaký zostrih. Potom zajtra sa presunieme k druhej fotopasci, keď už je večer, veľa hodín a tam ešte treba dosť veľa šlapať. Takže uvidíme sa ráno, tu nedaleko budeme spať, takže ešte to bude aj zaujímavá noc. Ale máte sa na čo tešiť, tie zábery vyzerajú dobre. Dobré ránko, žijeme a už pomaly postupujeme hore pralesom. Tu vám ukážem takú jednu starú limbu. Vidíte? Krásna stará limba. A pomaly budeme už aj pri tom mieste, kde sme nechávali druhú fotopascu. Tu trošku vyššie po chodníku by to malo byť. Fotopasca je tam. Nikto ju neukradol. A ideme sa pozrieť, že či vôbec niečo natočila. Prepnem vám to. Vonku prší. Solár.
Sú tu nejaké videá. Srnec jeden. Potom je tu, nevieme čo to je. Aha, veverička tu je. A potom z 10. sú tu vlastne, toto je burky. Znači, ešte to snehové tu sú, čo boli. Tiež veverička. Takže od druhej fotopásce sme sa dostali takým vysokohorským chodníkom, ako ste videli. Sme sa dostali nad úroveň lesa. Na tej druhej fotopásci sa ukázala len veverička, srnček tam bol a to je tak všetko. Ale vlastne nemáme sa ničomu diviť, lebo ten medveď proste, ako môžete vidieť, tu všade za mnou, on tu proste nemá čo žrať.